Vítajte pri sledovaní tohto úvodného videa kvantovou optikou, ktoré je zamerané na to, aby som predstavila svoju prácu, kto som, čo som a akým spôsobom môžete pomôcť sami sebe a možno aj svojim blízkym. Volám sa Pavlína, venujem sa karmalógii, astrológii, kvantovaniu, EFT technikám, pracujem ako lektor, terapeut a takisto využívam prácu s kartami, ak to teda moja práca vyžaduje. V tomto videu vlastne len chcem predstaviť to, čo nás čaká do budúcnosti, aby ste si teda mohli urobiť nejakú takú predstavu o tom, čo vás teda bude čakať v mojom podaní. Postupom času budem pridávať videá zamerané na rôzne tieto témy, ako je astrológia, karmalógia, numerológia, EFT techniky. Toto úvodné video má slúžiť k tomu, aby som približne predstavila, akým spôsobom budú pokračovať ďalšie videá. Budú značené kapitolami, ako kapitola 1, 2, 3 a tak ďalej, s tým, že za každou tou kapitolou bude nejaký taký hlavný podnadpis alebo téma, ktorej sa budem venovať, ako je napríklad astrológia, kvantovanie, EFT technika. No a potom taká tá podkapitola, keď napríklad budeme riešiť astrológiu, tak aby sme vedeli, či sa venujeme nejakému znameniu alebo planéte a podobne. To je len taká krátka inštruktáž k tomu, aby ste sa troška nestratili. Naozaj to budete vlastne nachádzať v tom popise videa, čiže napríklad kapitola 5, astrológia, baran, alebo kapitola 20, EFT technika, ako sa ťukať. Takže týmto spôsobom mám teda aspoň momentálne takú nejakú predstavu o tom, že takto by som to chcela do budúcna robiť. V tých prvých videách alebo v tých prvých kapitolách pôjdem skôr podľa nejakého svojho kľúča, ktorý zatiaľ ešte neviem, aký bude, ale naozaj asi možno z každého rožka troška, čiže hlavne o tej kvantovej energii, pretože dosť často sa ma v tých e-mailoch pýtate na to kvantovanie. Samozrejme mám na stránke nejaké články k tomu, ale ja sa vyvíjam, všetko sa vyvíja a to, čo som napísala možno pred rokom, pred dvomi, už teraz vidím nejak inak, tak chcem, aby aj do budúcna bolo jasné, že ak tento blog bude pokračovať neviem ako dlho, tak vždy tie posledné videá budú už ovplyvnené tým, ako som sa zmenila, tak sa môže zmeniť aj môj názor alebo pohľad na svet a tým pádom sa môžu meniť aj ďalšie veci. A teraz krátkosti tomu, čomu sa venujem. Venujem sa karmalógii, ktorú som vyštudovala u zakladateľky karmalógie Hannah Hnesvadby v Prahe. Hannah je úžasná školiteľka, lektorka a naozaj odporúčam každému, kto má záujem o karmalógiu, aby sa k nej prihlásil do školy, pretože vďaka nej sa mi tie čísla ale úplne krásne otvorili. Napriek tomu, že ja som sa numerológii venovala už dlhší čas, ešte teda predtým, než som spoznala Hannaha karmalógiu, ale stále som mala pocit, že to nie je ono, že tie číselka na mňa nehovoria tak, ako by som si to nejako predstavovala. Skrátka som nejako nevedela sa k ním napasovať. A potom prišla odrazu Hannah, prišla karmalógia, bol to úplne iný pohľad na tú numerológiu. Prihlásila som sa do tej školy a neľutujem, bol to asi najlepší krok v mojom živote. Samozrejme, netvrdím, že všetci ktorí to študujú, to aj využívajú a že každý k tomu nájde takú lásku ako ja. Ale skrátka mne to sadlo, pretože som našla to, čo som potrebovala. Takže Hannah bola ten dôležitý prvok puzzle, ktorý zapadol do toho môjho života. Následne od toho sa odvíjala astrológia. A tu som študovala, vlastne povedané, astrológia je štúdium na celý život, takisto ako aj karmalógia, lenže karmalógia je už o tom zdokonaľovaní, ešte astrológia tiež o zdokonaľovaní, ale stále získavanie nových poznatkov. No a to som bola na kurzoch, alebo teda zakúpila som si kurzy krásnych popredných českých astrológov, ako je pán Antonín Baudyš mladší,
Ondřej Habr. Čítam veľmi veľa literatúry, študujem aj takto, ale hlavne, čo je pre mňa najdôležitejšie, že to istým spôsobom naciťujem a hlavne empiricky porovnávame nejaké tie teoretické vedomosti s praxou a životom svojich klientov a zatiaľ ma tá astrológia v podstate nejakým spôsobom nesklamala. A naopak stále viac a viac zistujem, aké je to úžasné, krásne, nádherné, ako to všetko sedí. No, všetko. Ale zase to už budeme ďalšie veci k tejto astrológii v ďalších videách, ktoré teda vás už teraz dopredu pozývam sledovať, kde sa viac rozprávam o tej astrológii. Zatiaľ takto v stručnosti. No a ideme ďalej. EFT technika alebo emočná sloboda, technika emočnej slobody. Tak tu som študovala u lektorky EFT Latky Pospíšilovej, ktorá je v súčasnosti už mojou kolegyňou a máme spolu natočené nejaké videá, ktoré ste si už možno všimli. Naposledy rozhovory z Bulharska, kde sme obe robili lektorky na transformačnej dovolenke. No, takže k EFT zase niekedy v ďalšom videu. No a čo sa týka kariet, mám ich teda obrovské množstvo. A aj keď ja sa osobne nepovažujem za kartárku, napriek tomu s nimi pracujem. Pracujem hlavne s tarotom, s karmickými kartami, s hviezdnymi kartami a s anielskými kartami. Karty by som radila k tým prvým, s ktorým som prišla do kontaktu. To znamená, to bolo prvé, čo som si kúpila, karty a s tým som začala pracovať. A tak vlastne postupne prišli numerológia, karmalógia, astrológia a EFT technika. No a potom je tu to snáď asi najdôležitejšie, čo prestupuje všetky tie doterajšie okruhy, ktoré som vám spomínala, a to je kvantovanie. Toto bol ten tmel, ktorý všetky tieto veci dal dokopy. Kvantovanie som prvýkrát spoznala, alebo prišla som na neho pri mojom štúdiu, kedy som natrafila na knihu od pána Bartleta. A následne k tomu som začala vlastne hľadať nejaké možnosti, ako sa o tom dozvedieť viac. A natrafila som na Kristiána. Kristián je jeden úžasný človek a kto ho poznáte, alebo ste boli na jeho seminároch kvantovaní, tak mi určite dáte za pravdu, že je plný ľudskosti a ochoty rozdať sa maximálne, aby odovzdal to, čo vie ďalším ľuďom. A to je to, čím ma veľmi oslovil a je takým môjim príkladom a archetypom, keď kvantujem. Ale zase, čo sú to archetypy a tak ďalej, môžeme v nejakej krátkosti to určite budem predstavovať v ďalších videách pod hlavičkou kvantovanie. Takže myslím si, že takto naozaj v skratke je to len k tomu, čo budem pre vás pripravovať, čomu sa budeme venovať. Budeme rozoberať rôzne témy, či už všetko vlastne, čo bude súvisieť s tým, akým spôsobom na sebe máme pracovať, pretože ja si myslím, že každý by mal začať pracovať sám na sebe. Nie je dôležité pracovať na tom, ako sa správa niekto iný, ale na tom, ako sa správame my. Ale zase nie je až tak úplne dôležité to, ako sa správame. Teda je to dôležité, ale z môjho uhlu pohľadu, z tohto kvantového pohľadu, je dôležité práve to, ako sa cítime, ako sme na tom emočne. Všetky ďalšie videá, a to je dôležité upozornenie, sú o tom, ako pracujem ja, čo sa dialo mne, akým spôsobom mi to pomohlo, prípadne ako to pomohlo mojim klientom, známym, ale nie je to univerzálny návod k tomu, že jedine takto a už nejako inak. Naopak, všetky moje ďalšie videá majú byť o tom, aby vám len ukázali nejakú inšpiráciu k tomu, že podobným spôsobom, alebo treba aj úplne nejakým iným
spôsobom si viete pomôcť aj vy. Čiže berte to ako nejaké svetlušky, ktoré vám môžu povedať, aha, tak ide to aj takto, alebo aha, tak toto možno nie, ale aha, takto by som to možno mohol urobiť aj ja. A to je môjim cieľom. Môjim cieľom vám nie je nanúcovať moju pravdu, moje skúsenosti, moje techniky, pretože to sú moje techniky, moje skúsenosti, ale chcem vám ukázať, ako to funguje u mňa a je na vás, čo všetko z toho, čo sedí mne a funguje mne, môže sedieť aj vám. A ak vám z toho pomôže len malinká tá časť, ktorá vám pomôže byť slobodnejším, radostnejším, viac láskavejším a dokáže vám to pritiahnuť do života šťastie, lásku a radosť, tak moja práca bude mať zmysel. A ja chcem, aby to bolo o tej naozaj radosti, láske, aby to nebolo na tom strašení a bu, ale naozaj o tej práci k sebe samému, alebo k hľadaní tej cesty k sebe samému. Takže teším sa na vás. Dovidenia.